Aj vy stále riešite reklamácie zastaralým spôsobom? Nestíhate sa neustále orientovať v nespočetných úpravách zákonov? Máte toho dosť? Potrebujete systém, ktorý naozaj funguje. Na reklamácie.sk študujeme všetky úpravy za vás, takže sa vy ani vaši zamestnanci nemusíte obávať nesprávnych postupov či zle vybavených sťažností. Na registráciu vám postačí niekoľko sekúnd a po overení registrácie vám nič nebráni v plnohodnotnom vyplňovaní reklamačných listov. Neprispôsobujte sa systému. Naše reklamácie sa prispôsobia vám. Po zadaní základných údajov o vašej firme bude za vás systém automaticky vyplňať všetky štandardné políčka. Vlastné logo či odtlačok pečiatky je pre reklamácia.sk samozrejmosťou. Šetríme vám čas aj peniaze. Reklamácie.sk je jednoduchý systém vhodný naozaj pre každého. Všetky dokumenty potrebné na reklamáciu vytvára za vás počas procesu samotného spisovania. Zvoľte si typ servisu, vyplňte kontaktné údaje klienta a základné informácie. Vaša reklamácia môže byť zaevidovaná v systéme už do 3 minút. Vybavené reklamácie vyriešite v našom systéme jednoducho behom niekoľkých sekúnd. Každú reklamáciu si môžete dodatočne skontrolovať, overiť údaje a následne si ju vytlačiť alebo z nej urobiť PDF. Prehľadný zoznam evidovaných reklamácií máte vždy po ruke a kedykoľvek k dispozícii, rozdelených podľa typu na záručný alebo pozáručný servis. Systém vám zároveň ponúka možnosť filtrácie, tvorby prehľadov a grafov o celkovom stave všetkých prijatých reklamácií. Nezabudli sme ani na možnosť vytvorenia prístupu pre vašich kolegov či zamestnancov, nad ktorých účtami budete mať maximálny prehľad a kontrolu. Informovaný zákazník je spokojný zákazník. O stave reklamácií môžu byť vaši klienti informovaní okrem e-mailu aj prostredníctvom SMS, čo určite mnohí z nich ocenia. Veľké firmy, malé firmy, živnostníci, náš systém sa prispôsobí každému. Povoľte si iba doplnky, ktoré naozaj potrebujete a nenechajte sa odrazovať zbytočnosťami. Platíte iba za to, čo naozaj využívate. Vyskúšajte náš systém na 30 dní zadarmo so 4 SMS notifikáciami. Vy aj vaši klienti budete zaručene spokojní. Vybavujte svoje reklamácie rýchlo a efektívne pre všeobecnú spokojnosť. Vaša investícia sa vám vráti mnohonásobne.